Internetový ekonomický informačný systém Eurosecom je optimalizovaný pre použitie s webovým prehľadačom Internet Explorer. Pre správnu funkciu programu používajte prosím len tento webový prehľadač. Program spustíme teda tým spôsobom, že si naštartujeme webový prehľadač. Do adresného riadku zadáme adresu nášho webového servera, kde je umiestnený informačný systém. Teda napríklad eurosecom.sk. Adresu vášho webového servera dostanete od vášho správcu webu. Zobrazí sa nám prihlasovacie okno programu. Pokiaľ ste dostali grid kartu od vášho správcu webu, vyplňte najprv hodnotu políčka, v tomto prípade F3. A potom zadajte vaše meno a heslo. Meno a heslo takisto dostanete od vášho správcu webu. Po stlačení tlačítka prihlásiť sa vám objaví hlavné menu programu Eurosecom. Tu vidíte ikonky aj textové odkazy na jednotlivé podsystémy, ktoré budete využívať. Pokiaľ niektorý podsystém nevyužívate alebo nie je vám prístupný, po odkliknutí jeho ikonky sa vám zobrazí výpis, že nemáte dostatočné prístupové práva. Pokiaľ je záujem o používanie tohoto podsystému, informujte sa u vášho správcu webu. Po odkliknutí obrázku alebo textu podsystém, ktorý máte prístupný, sa objaví hlavné menu tohoto programu, v tomto prípade finančné účtovníctvo. Môžete si ho maximalizovať. Pokiaľ sa prepnete znovu do okna menu, môžete si vybrať ďalší podsystém. Všetky podsystémy sú vám potom prístupné na spodnej líšte. Môžete si ich prepínať. Finančné účtovníctvo, faktúry, hlavné menu. Podsystém ukončíte tak, že zatvoríte jeho. Zatvoríme aj faktúry. Pokiaľ odchádzate od počítača, vždy prosím vás pozatvárate všetky spustené okná informačného systému. To je vlastne odhlásenie z programu. Čiže z programu sa odhlásite tým spôsobom, že vypnete všetky jeho aktívne okná. Čiže ešte raz naštartujeme Internet Explorer. Do adresného riadku zadáme adresu nášho webového servera. Pokiaľ nemáme pridelenú grid kartu, stačí meno a heslo. Stlačenie tlačítka prihlásiť sa objaví hlavné menu programu. V hlavnom menu programu sú potom prístupné ešte niektoré ikonky, ktorých funkcia bežného užívateľa zaujíma. Je to teda číselník účtovných jednotiek, pretože tento program je multiverzia, čiže môžete v ňom spracovávať naraz viacero firiem, ktoré sú práve zadané v tomto číselníku. Číselník užívateľov, v ktorom ste zadaní práve vy aj s vašim menom a heslom. Tieto ikonky obsluhuje váš správca webu a sú prístupné len jemu. Ďalej tu máte dokumentáciu k programu, čiže pred prvým používaním programu doporučujem si prečítať užívateľský manuál k jednotlivým podsystémom a potom aj dokument Čo nové, tipy a triky. Sa dozviete veľa užitočných informácií o ovládaní programu a noviniek a informácie o novinkách, ktoré sú zabudované v programe. Všetko, čo sa týka spustenia a prihlásenia sa do programu. Program ukončíme zatvorením hlavného